Facing the mirror is all I Vítam vás u predposledného dielu z hry Minecraft. Dajte na toto video like a na môj hlavný YouTube kanál mi dajte odber. A môžeme ísť na to. Toto je predposledná epizóda z hry Minecraft. Tak som povedal už, že to je predposledná epizóda. Lebo zajtra už vydám posledný diel z tejto hry Minecraft. A budem chystať pre vás druhú sériu z hry Minecraft. A z tej druhej série bude mať nejakých 11 epizód z tej druhej série. Tak, no. A táto predposledná epizóda bude house tour v Minecrafte, tak. Tak, teď pôjdeme dovnútra, tak. Začneme u kuchyne. Kuchyňa je taká akurát, ale môže byť. Taká malá kuchynská linka, na ktorej práve nič neurobím. Ale to nevadí. Mám tu dve postele a obidve pre mňa. Mám tu ešte tú chladničku, mám tu ešte pres. A okna mám tu okno na moje prasiatka. Mám tu okno na prasiatka. Tak, a môžeme ísť na túto prvú vec. Moment, počítam si ich. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Je ich 5. No, za tú dobu, ako som nebol na tomto serveri, tak mi zmizli tie prasiatka. Tak. A to všetko z tohoto videa, dajte mi like, bude sa čakovať a uvidíme sa o ďalšej poslednej časti z hry Minecraft. Čusi, bába.